Priatelia a čitatelia Biblie, sledujete reláciu Biblia za rok a tematický plán čítania Božieho slova. Našou dnešnou témou je láska ako motív pre službu. Ďakujeme vám za vašu priazeň, za vašu podporu a za vašu pozornosť. A ak máte vo vašom srdci túžbu čítať Bibliu, a zdá sa vám to, že to je veľmi náročné, nie je to až tak, stačí, aby ste išli na stránku bibliazarok.sk a tam si našli rôzne plány čítania Božieho slova a takisto tam nájdete aj prehlásenia na každý deň. Prajeme si, nech Božie slovo aj dnes pôsobí. Našou témou je láska ako motív pre službu a hosťom pastor Jaroslav Kšiš. Pastor, vitaj v záverečnom vydaní tejto edície. Takže dneska nás čaká láska ako motív pre službu. Zaujímavé. Láska je silná. No, tak potrebujeme veľkú milosť, aby sme túto tému nejak spracovali, lebo ako vravíš, láska je silná. Láska je podstata. Čo je láska? Pozri sa, všetky církve, všetky rozumné církve, dokonca aj náboženstva, chcú sa nejako dobrať tej hodnoty dobra. Hej. Čiže každý, kto niečo hledá, tak hledá niečo správne, dobré. Hej. Takže keď hovoríme o kresťanstve, tak pravdepodobne není žádná skupina ľudí, ktorá by vynechala lásku, lebo každý vie, že láska je hlavné posolstvo Biblie a práve preto je pomerne ťažké o tom hovoriť, lebo sa o tom hovorí veľa. A dostať to do praxe, to už je druhá vec. Hej. Čiže každý ti bude hovoriť o láske, každý má svoji nejakou identifikaci lásky, nejaký proste vidí v niečom inom, hej. Takže téma je to zajímavá, no možno ja by som na úvod povedal to podstatné, hej. Čo je láska? Láska je Boh. Boh je láska. To je výpoveď Biblie, hej. A čo vlastne z toho vyplýva, hej? Keď niekto silne prežíva lásku, a teda v prípade Boha on je láska, tak prvá vec je, že láska sa chce zdieľať s niekým. Hej, zdieľať. Láska nechce byť sama. Zaľúbený človek nechce byť sám. Hej? Láska chce odovzdávať. Hej? Čiže jedna vec je, že láska chce sa reprodukovať, potrebuje spoločenstvo, to je dôvod stvorenia vlastne, prečo tu sme. A druhá vec je, že láska obetuje. Hej. To je princíp toho, ako to máme chápať. Hej. Boh je ten, ktorý sa s námi chce mať obecenstvo a chce vkladať do nás niečo a čaká, že my to najlepšie, čo v nás je, z tej ľudskej stránky, mu budeme zase dávať spátky. Ideálny príklad je vzťah medzi otcom a synom. Tam je láska dokonalá, ktorú sa nevie predstaviť, lebo tam je skutočne láska a tam je dokonalé odovzdání jednoho druhému. Čiže prvá stránka je, že láska chce zdieľať a druhá, že chce obetovať. Keď niekoho ľúbiš, tak chceš obetovať, niečo pre neho urobiť. Chceš ho pozdvihnúť, chceš, aby sa dostal, máš rád deti, tak budeš dávať darčeky, aby ste mali dobre, aby mali radosť. Čiže láska dáva. Boh dal svojho syna. Prikázania a láska. Takže Boh nás tak miluje, že nám dal prikázania, aby nás trápil. Aká je v tom láska? No, pozri sa, to je práve to je to východiskové hľadisko, že Boh je láska, to znamená, čokoľvek on urobí, je v rámci lásky. Je v záujmu lásky. Hej. Tak to musíme čítať prikázanie. Hej. Čiže čokoľvek Boh povie, Božie slovo, a sú v tom určité usmernenia, tak za vším tým musíš hľadať lásku. Hej. V prípade, že je tam nejaké obmedzenie, je to práve preto, aby láska neutrpela. Hej. V prípade, že je tam nejaký trest, tak je to preto, aby láska neutrpela. Čiže preto Ježiš hovorí, kto ma miluje, to je zajímavý, kto ma miluje, ten, ktorý zachováva moje prikázania. Hej. To znamená, to je naše vyjadrenie lásky je v tom, že rešpektujeme, keď Boh niečo povedal, že to povedal z lásky a my, keď to budeme rešpektovať, my príjmeme lásku a sme schopní
jsme schopní ju odovzdat. Hej. To je hodně daleko od toho, že láska je nějaký pocit. Dneska se s tím roztrhol v rece, s tými programami o láske, ale myslím si, že prostě je to iba nějaká snaha vybudit emocionální prostě nějaké pocity, ale skutečně láska je úplně reálná. A dokonce, kdo nechce chodit v prikázání, hej, a hovorí, miluje ma, to znamená, on si myslí, že má nějaký vzťah s Bohom, hej, má nějaké prežívanie, hej, má možná nějaké pocity, keď se modlí, alebo keď vzýva Pána, hej, tak Ježíš hovorí, keď někdo hovorí, že ma miluje, ale nezachovává moje prikázanie, a teraz se silná vec, je klamár. To hovorí Ježíš. Čiže neposlušnosť? Samozřejmě poslušnost je to zvláštní, ale poslušnost je vyjadrením lásky. Hej. Keď tě dieťa nebude počúvat, tak asi budeš mít dojem, že z tebe má že posmech, hej, ale ne, že nie veľmi tě respektuje. Hej. Čo ti urobí největší radost? Poslušné dieťa. To je pravda. To potom zahrneš lásku. Kvalita života na našich životoch sa ozrkadluje na základe lásky, ktorú nám Boh dáva? No podívej, ta téma je láska jako motivace služby. Možná se k tomu dostaneme, to je teda hodně náročná otázka, ale ak teda milujeme Boha, hej, ak jsme se obrátili k němu, ak jsme vošli do obecenstva, hej, a skutečně jsme ľudia, ktorí rešpektujú, anebo se snažíme rešpektovat Božie slovo, Božie prikázania, nutně se to prejaví na životnom štýlu. To prostě není možné. Hej? Jako není možné, aby někdo hovoril, že miluje Boha a chodil za ženami, chodil opitý, rúhal sa, kradol, já nevím, to je nemožné. Hej? Čiže to vylučuje například to, že by někdo taký se pustil do služby. Hej? Čiže ten prejav ty Božej lásky v našem životě musí nutně se prejavit v změně životného štýlu. Za to jsem rád, že naše církve na to velmi dbají, vieš, lebo veď poznáš například život na dedině, tam všetci chodí do kostela a potom se pobijú v krčme, no, takže to je trochu, myslím, že to je něco jiné jako láska, no. A potom jdu na fotbal. Potom jdu na fotbal a alebo naopak, životný štýl si spomínal, služobníka, tak môžeme sa ho troška dotknúť, že aký by mal byť? No tak to je například jako v těch epištolách Timotejovi a Titovi. Je to zvláštné, ale je tam kvalifikace na biskupa. Hej. Ak někdo žádá biskupstvo, hej, čo to je biskupstvo? Biskupstvo je velmi důležitý a žádaný post služebníka, který, anebo teda potom jsou tam aj diakoni, který má nějakou správu, který má nějaký vplyv. Hej. No a keď se na to pozrieme, tak prekvapivo je tam málo takých charizmatických vecí, hej, ale je tam právě velký důraz na životní štýl. To znamená, ak je někdo boží muž, má sporiadanou rodinu. No, tak jako se dá. Některé děti může být aj neposlušné, ale prostě musí to nějak ukázat. Že on je schopný, on má kvalifikáciu. Pavel hovorí, keď někdo nevie si urobiť poriadok, nevie zarobiť peniaze například, no tak čo chce jako kázat ľuďom, jako o čom chce hovoriť, že keď neporazil sám seba, svou starou prirodzenosť, hriechy, takže áno, ten prejav lásky, ten dotyk Boží, dotyk Ježíša musí být v životě každého. V případě služby je to absolutně nutné. Absolutně nutné. V podstate Deuteronomium o tom rozpráva, keď je tam taká pasáž, že keď sa budú tvoje deti pýtať o nejakú históriu, tak čo im máme povedať? Takže tam jasne hovorí, že povedz svojim deťom, odovzdaj im to, čo Boh urobil, povedz im to svedectvo, čiže rodina musí vedieť, že si služobník a že slúžiš a má to byť súčasť celej rodiny. Krásne povedané. Koľko máš detí? 4. Gratulujem. Áno, súhlasím.
Je to veľká výzva, lebo práve naša církev nemá až tak dlhú históriu. To znamená, my teraz zažívame to, že ľudia, ktorí sa obrátili, tak uzavreli manželstva, veľa detí máme. A ja chcem povedať každému, kdo ma teraz počúva, prosím vás, dejte obrovský dôraz na to, aby ste prenesli zbožnosť na deti. To znamená, to, čo my sme prijali, hej, my to musíme preniesť na deti. To prostě všetko musíme urobiť preto. Prosím vás, voďte ich do církve. Nech vás vidí sa modliť. Nech vás vidí, že ste čestní. Keď se pomýlíte, ospravedlňte im. Urobte všetko preto, aby tí deti videli skutečne dobrý príklad. Církev, my robíme všetko preto, aby sme tým deťom pomohli. Hej? Si zoberá napríklad Izrael, ortodoxní židia mají strašne náročný životní štýl, ale ten systém rodiny, sviatkov, pokrmov, stríčkov, tetiček, jich drží v tej línii. Hej? Čiže církev môže pomôcť, ale dieťa musí vidieť práve to, že otec, mama sú dotknutí Bohom. Že proste sa zmenili, že sa menia. Hej. Není možné, no tak dobre, aj je možné sa pohádať, hej, tak ľudsky, lebo sme ľudia, ale musí vidieť, že to je zároveň zmierenie, že to v tom není nenávist a proste áno, toto je veľká hodnota. Keď je v nás láska, automaticky nás to ťahá ku službe? V akýkoľvek sfére, hej, nemusí byť každý, bavíme sa o pastorovi, že každý chce byť pastor, každý chce byť nejaký na očiach, ale automaticky, jak je nás láska, ťahá nás to, že chcem slúžiť Bohu. Alebo ja budem taký sám doma zavretý v lásku prežívať. No to si myslím, že nie, hej. Pozrieš sa, keď som rozmýšľal teda o tej téme, hej, služba, to znamená, dejme tomu, áno, ja som služobník, som pastor a láska, tak musíme dať pozor na jednu vec, hej. Naše motivácia by mala byť čistá láska. Hej. Moja motivácia bola následovná sice. Za prvé som vedel, že to, čemu som uveril, je pravda. Že Boh je pravda, Ježíš je pravda a Biblia je pravda. Hej. Za druhé, ja verím tomu, že každého čaká súd. To je prostě klasické poselstvo prebudeneckých služebníkov, ktorí byli pred nami, ktorí mali prebudenie, lebo je súd a je peklo, je trest. Hej. Takže paradoxne moje motivácia bola, že ja nechcem, aby ľudia šli do pekla. Ja kážem preto, anebo založili sme církev preto, aby ľudia boli zachránení. Lebo Boh dal svojho syna, aby sme boli zachránení, vieš. A teraz, ak niekto čeká, že... podľa mňa to je motivácia lásky. Hej? Lebo nechcem, aby druhým ľuďom bolo zle. Hej? Ak niekto čaká, že vstúpi do služby iba preto, že on tak sa roztopí, keď vidí nejakého človeka a že teraz bude k nemu cítiť, ja neviem, nejaké emócie, nemusí to byť, lebo ten človek ťa ani nemusí mať rád, môže byť dokonce nesúhlas, ale slovo, ktoré ty mu hovoríš, je nakonec spôsobí, že ten človek je zachránený. Hej? A možno ti nikdy nebude vďačný. Hej? Ale zachránený, podľa mňa to je láska. Neviem, či sa mi to darí vysvetliť, ale pokiaľ budeme čakať na tú emocionálnu náplň, tak pravdepodobne nebudeme veľmi slúžiť. Takže musíme si dávať pozor na jednu vec. Hej? Aby niekto nepovedal, že neslúžim k Bohu, lebo ešte necítim veľa lásky. Hej? Že necítim. Áno, každý, kdo se obrátí, by mal slúžiť. Hej? To je ten Lukáš 16. V malom, na cudzom, v obecnom. Hej? To sú 3 veci. A mal by, ak miluje Boha, tak by mal rozširovať jeho kráľovstvo. Hej? Preto ja som skutečne nervózny, opakujem to, že keď napríklad chápe niekto lásku v tým, že sa uzavrie do nejakej skupiny, hej, a teraz budú vzťahy
budujú proste jeden druhého, akože majú radi, spoločne tráviť čas, no tak to vedia aj poháňa, hej. Ale kde je tá stránka toho, že slúžime Pánovi a slúžime jeho zájmom a chceme, aby ostatní ľudia boli spasení, hej. Na to je treba láska. Lebo láska prekoná, v tých textoch bolo veľa pasáží o tom, že Pavol bol prenasledovaný, hej. Podívej, samozrejme, toho sa ľudia boja, toto nechcú, lebo na to, aby sme kázali, aby sme slúžili ľuďom, musí byť motivácia lásky tým, že prekonáš ostych, prekonáš strach z odmietnutia, prekonáš, že sa ťa vysmejú, čo kto o tebe bude hovoriť, ale aj tak to urobíš. Pavol bol taký, že to urobil. Potom, nakoniec, namiesto vďačnosti, hej, príde to, že o tebe napíšu faktualitách. Asi sme boli vo všetkých známejších novinách. No, ale láska to prekoná. Lebo vieme, prečo to robíme. Keď je málo lásky, tak sa to nerobí. A potom tvrdiť, že my sme tí praví, ktorí proste my sa máme rádi, vy ste iba tí funkční, to je úplne zlé pochopenie. Čiže láska znáša. Láska znáša, to je jedna z vecí, jasne, láska znáša. Proste, ako láska znáša maniery tvojich detí, tvojej manželky, pastor musí znášať maniery ovečky musí znášať maniere pastora. Ale také je. Také je. Ja obdivujem svoje ovečky, lebo moje maniere sú svojské. Každý má nejaké maniere, takže to v podstate... A tá láska to všetko utužuje a drží. Jasne. Napríklad láska sa nebojí. Nebojí sa ísť do nových vecí, nebojí sa slúžiť Pánovi. Podívej, to je jedna meta, ktorá je obrovskou výzvou pre mňa, pre teba, pre všetkých, lebo Ján hovorí, že dokonalá láska vyhání bázeň, hej? Lebo kdo sa bojí, není dokonalý v láske. A teraz mi povedz človeka, ktorý sa nebojí. No. A ja som strašne nahnevaný na to, že niekedy sa bojím. Lebo si hovorím, ale niečo míňame. Niečo míňame, rozumieš? Ako Peter mal byť popravený a spál, on sa nebál. Pavol sa nebál. Štepán sa nebál. Dostával rány kameňama a nebylo v ňom depresia a nenávist. To je láska. Pavol vo väzení ešte káže a pozbudzuje ostatných. To je láska. To je láska, lebo to je vysoká meta pre všetkých priateľov a pre všetkých čitateľov Biblie. Prosím vás, áno, tu vidíte, že láska je proste obrovská téma. A keď by sme dosahli toho, že slúžime Pánovi s nebojacnosťou, tak, jak je príklad prvej církve, že by Boh vyprášil z nás všetky tie strachy zo zlyhania, strachy z ľudí, straty zamestnania, straty a tak ďalej. A keď by sme žili takým statočným životom. Keď Boh požehná človeka a proste naplní ho láskou a má úspech, tak Boh nás vystriha, aby sme nezabudli na toho, skrze koho to požehnanie prišlo do našich životov. Určite. Ty si tam mal ešte jednu tému, pár pasáží bolo, že láska, služba peniaze, alebo áno, láska peniaze, nikto nemôže slúžiť do Pánom. Podívej, na to je treba úplne sa pozrieť triezvo a ja na to odpovím teda na základe tejto otázky. Hej. My sloužíme Bohu, pretože milujeme Boha. Hej. A každý, kto miluje Boha, tak je mu jasné, že Boh má všetko. Má všetko zaopatrenie. Hej. To znamená, že keď slúžime Bohu, je nesmysl odmietať to, že Boh ťa obdaruje, že ťa požehná. Príklad toho dieťaťa, keď bude poslušné, ty ho požehnáš. Ty mu dáš dedičstvo, ty mu dáš proste financie, dáš mu požehnanie. Hej. Je úplný nesmysl byť proti tomu, lebo svetáci to úplne chápu lepšie.
Ale samozrejme, my nesloužíme Bohu preto, aby sme dosáhli mamona. Ja to poviem takto. Ja mám peniaze preto, abych s něma slúžil Bohu. Já neslužím peňazom, abych na to použil Boha. Hej? To znamená, já chcem peněze, tak teraz jsem se obrátil. Já to můžem povedať, lebo ja keď jsem se obrátil na rozdíl od všetkých kritikov prosperity, tak já jsem skutečně přišel o velice dobré peněze. Velice dobré. Mal jsem na výber, buď budu trenér, alebo ja neviem, aké postavenie, alebo zachovám vieru. Ja som zachoval vieru a prišiel som o toto. Hej. Ale teraz je nesmysl, keď slúžiš Bohu a Boh ťa začne žehnať, hambiť sa za to. Je hamba, že kresťania kritizujú druhých kresťanov za to, že dosáhli úspech, že mají firmy. Je hamba, že kritizujú napríklad našu církev, že máme nemovitosti, lebo nás obviní z prosperity, že ideme po penězoch. Já tvrdím, že ne. My se mýlíme, oni se mýlia, lebo my slúžime našima peňazma Bohu. A Boh nás žehná čím dál viac. My neslúžime peňazom, aby jsme na to použili Boha. To je nesmysl. Prostě to ani nejde. To může každý vyzkoušet. Zjistíš, že to nebude fungovat. Takže já prajem každému obrovskou prosperitu. Ta prosperita se bude zväčšovat. Nehamte se za to, lebo my jsme taky ľudia, že čím máme viac peňazí, tím viac se šíří evangelium. A čím viac dáváme do evangelia, tím viac k nám jde viac peňazí. Ďakujem Bohu. Je to tak, ďakujem Bohu. Môže byť, keď naša téma láska ako motív pre službu, môže byť robená táto láska, alebo ako by som sa správne vyjadril, aj nejak duševne, telesne alebo nesprávne, že ten motív pre službu je zlý, alebo ten motív tej lásky je zlý? Môže. Môže byť. Môže. Podívej, sme ľudia. Hej. Každý z nás začínáme s nejakým motivem. Hej. Niekto možná mladý človek a chce byť nejlepší pastor na svete. Hej. Jako, môže tak začať. No, ale postupně se bude menit. Postupně prostě přijde na to, veľa je pastorov, ktorí napríklad nastúpili do služby a ani slúžiť nechceli. Hej. To je napríklad môj prípad. Hej. Lester Sumrál, ten vôbec nechcel a Boh mu povedal, keď nebude, tak zomre. No a je možný, že člověk prostě začne a ty jeho motivy nie sú najlepšie. To je normálne. Tak jako se oženíš a tvoj charakter na prostě voči tej ženě není ideální. Hej. Nesprávaš se pekně a myslíš si, že robíš najlepšie. A samozřejmě Boh s náma jedná a všetky tieto zlé motivy, zlé postoje v nás umierajú. Takže na tu otázku zase, keď to postavíme takto, že povieme, že neslužte Bohu se zlýma motivama, tak v podstatě nikdo nebude chcet sloužit. Já hovorím, služme Bohu, Boh tě naučí, Boh tě vyučí, čo je možné, čo je nemožné, Boh tě v této službě zmení. Ak nie, nebudeš mať službu. Ešte taký jeden extrém býva v cirkvi. Uvidím, aká bude tvoja reakcia, že ľudia tak na silu chcú byť ku každému milí, láskaví, príjemní. Je to okaté na silu a vidí, že to v tom človeku není. A je to taký, ako by som povedal, také vtieranie sa, taká láska na silu. Býva také? Ještě se spíte nějaký jinak, no samozřejmě, že bývá, no tak, ale teraz jako zase, kdo může, čo keď ten člověk to myslí úplně mě, no, je taky, my jsme asi jiný, hej, prostě my jsme, anebo vůbec naše církev je taká málo náboženská, hej, povím si pravdu aha, odpověď správná. Ano, je to typický rys náboženstva. Náboženstvo to se tam nosí, hej. To se prostě, to je súčasť toho koloritu, že Pán tě požehná, je taká ta jemnost, pokora. Někdo to může myslet upřímně, někdo ne, ale prostě je to vyžadované, je to očekávané a keď se začneš správat jinak, to znamená trochu hlučnější a budeš kričet haleluja a bude to méně také uhladěné, tak budeš podozřelý. Ale my vieme, že v tom je požehnání. Nevím, koľko máme času ještě. Dosť. Dobre. Je v tom požehnání. Já vždycky hovorím, pozrime se na Židov.
každému radím, prosím vás, choďte do Izraela a prehodnoťte svoje modlitby a zhromaždenia. Hej. Lebo áno, oni neuverili Ježíše, ja to uznávam, hej, ale tá pôvodná, to sperma pôvodné, napríklad uctievanie, správania, je to furt vyvolený národ. A Židia sa rozhodne nesprávajú takto, jak som povedal, tak sladko, tak nejako podliezavo, nie. Oni sa správajú, to je tá chucpe, oni sa správajú úplne sebevedomo, drzo. Vieš? A ja, keď som prišiel ako dobrý náboženský človek, keď som prišiel a teraz do Izraela, teraz som čakal, že sa stretnem s niečím takým, že rabíni mne budú tak pekne zdraviť a budú sa tak pekne na mne všetci usmiať, tak nie. Tak nie. On vie, kto je. Tím nechci povedať, že to je zlé, že by sme mali prísť do zhromaždenia a chovať sa nejak brutálne, ale nestačí byť nábožensky milý, tichý, upjatý, taký vzadu, lebo keď je niekto vzadu, to ešte neznamená, že je pokorný, znamená to iba to, že je vzadu. Na základe toho, čo rozprávaš, tak dalo by sa povedať, že láska, Božia láska je v nás buduje také sebavedomie a že dá na povrch to, čo Boh o tebe hovorí, že ti je jasné, kto si. Láska dá na povrch to najlepšie, čo sme. Začali sme tým, že láska je to najpodstatnejšie. Ty všetky tie ostatné veci sú, ne že podružné, ale sú doplňkové, hej. Keby si byl chodiaca láska, tak všetko, Ježiš byl chodiaca láska a všetko, čo urobil, bolo správne. Všetko, čo povedal, všetko gesto, není tam iba to hladkanie, nie je tam žádná tá servilnosť, je tam priamosť a je to láska. Napomene Petra, je to láska. Prosím ťa, aj napomenúť niekoho je láska. Hej. Takže dúfam, že tomu dávame nejaké správne kontúry a zároveň teda nepozveme ľudí, aby prestali byť milí, jemní a nežní, lebo aj to je treba. Vieš, aj to je treba. Proste mať takú, aj to je prejav lásky. Hej. Mať takú nejakú empatiu ke starým, slušnosť. To je láska tiež. Zaujímavé, tichosť, aj to je láska. Čo si povedal zaujímavé, že láska aj napomína. Lebo keď niekoho máš rád, tak ho napomínaš. Zase niektorí sú veľmi majstri, majú veľký dar lásky napomínania, čo zase je druhý extrém, že to sú napomínači takzvaní. No je to obrovská výzva, podívej. Ja hovorím obyčajne jednu vec. Čo my môžeme urobiť pre svet? Čo môžeš urobiť pre deti, pre manželku, pre cirkev, pre pána, pre všetko? Keď ponúkneš svoje najlepšie vydanie. Najlepšie možné vydanie. A to je možné iba to, že sa budeš blížiť tomu modelu lásky. To je to, čo proste Boh po nás chce. Ty si ty, ja som ja a my máme byť nejlepší možný v láske s tím, že každý z nás bude mať trochu iný prejav. Hej. Ten prejav lásky, tá identifikácia bude trochu iná. Hej. Niekto je hrubší, ale to vidíme aj na učeníkoch. Vidíme to dokonce aj na tom, ako sú spísané evanjelia. Je tam trochu vidno ten charakter toho, kdo to píše. Hej. A to tak má byť. To tak má byť. Keď budeme v nebi, my budeme všichni premenení na Krista, ale budeme to furt my a každý budeme trochu iný. Ako to bude, ja neviem. Ja neviem. Ale bude poznať, že si to ty. Budeš mať nejaké svoje možná gesta, maniere, humor, neviem. Tak to sú krásne veci pred nami. Určite. Prajem všetkým, v prvej rade prajem sebe, potom svojim blízkym. A potom všetkým ostatným. Špeciálne svojej cirkvi. Aby sme sa tam všetci dostali. Nie, robím humor, to sa môže. Všetkým vám prajem skutočne, aby ste rástli v láske.
aby sme umrtvovali ty věci, které jsou proti láske, hriech, aby čím dál viac Božieho slova jsme mohli povedať, že jsme mu poslušní a slušme Pánovi. Slušme lidem, slušme rodině, v robotě, bratom, sestrám a slušme svetu, kažme evanjelium. Pastor Lukáškovo si slúžil počas celého roka v našej edícii Biblii za rok v tematickom pláne čítania. Za čo ti chcem v mene našich divákov veľmi pekne poďakovať. Vzorný príklad služobníka. Ďakujeme. Dobre, ďakujem za ocenenie. Toto je asi posledná reakcia. Áno, posledná Takže reakcia. gratulujeme a tebe, že ste to takto zvládli, další ročník. Zopakujem to, čo som vravil vždycky. Šírenie Božieho slova je to najlepšie, čo môžeme robiť. Hej. A pakli sa našla nejaká forma, napríklad tieto relácie, mají svoje sledovanie, mají svojich proste fanúšikov, tak je to dobré. Prajem, aby sa to rozširovalo, aby to bylo čím dál lepšie a všetkým prajem, aby ste aj vy šírili slovo. Nech Pán je oslavný. Buďte požehnaní všetci, pokoj. Toto bola posledná relácia tejto edície tematického plánu čítania Božieho slova. Na našich stránkach bibliazarok.sk nájdete všetky možné plány, ktoré sme doteraz pre vás pripravili a pripravujeme aj nový plán, na ktorý sa môžete tešiť. Viac sa dozviete na našich stránkach, na našom YouTubeovom kanáli alebo na našich podcastoch. Ste súčasťou a partnermi tohto projektu, za čo vám veľmi pekne ďakujeme, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa a Božie slovo dostávať až do posledných končín zeme. Ďakujem.